Zdravíčka, vás vítam u ďalšieho videjka na mojom kanále. Samozrejme dneska hráme nejakú VV3, VV2, alebo čo to je za kravinu, ani neviem, už to nepočítam. Dobre, takže a ja hrám za Deutschland. No Deutschland vlastne. Šup, obsadzujeme šup. Vlastne nejdeme podľa histórie, ideme podľa vlastne seba, takže obsadzujeme. A toto je moje more, aby sme si boli kvít, takže prečo som obsadil Švédsko, keď mám napadnúť Dánsko? Kiš, Martinko, moje more, moje. To si nezebereš, pokiaľ si ho zebereš, zabijem ťa. Teda to bol vtip ako, to bol obecný vtip, viete. Haha, už sa na tom chlamám, viete čo? Ja som nechcel tú bodku, ja som chcel to mesto do prdela, ne? Ježiš, ja toto tak milujem. Daj mi! Tak, dobre, vlastne podľa histórie nejdeme vlastne, alebo? Počkaj, nie, oni obsadili vlastne Prahu. A zbytok tohoto, Slovensko si necháme? Nie, to si nechám ja. Ja som obsadil Prahu, teda Bratislavu, takže no, to je dobré piči. Čiže nejdeme podľa histórie. Ideme obsadzovať ok, nebudem to čítať, lebo už si na to lámem jazyk sám. Ideme rovno na Varšavu. To je moje more, som povedal. Pardon, ale už ma to začína srať, lebo on si berie moje more, ktoré je moje a nie jeho. Myslíte, papulku. Dobre, ja si beriem podľa histórie. To je moje more, ty pes. Jako, to si děláš piču, ne? Kámo, daj mi to. I'm sorry, ale trošku mi to vyletuje z huby. Takže, chcel som dneska natočiť videjko, lebo som sa sakramensky nudil. Co to kurva? Jaj! Ottoman Empire? Správne to čítam? Ottoman Empire? Stavanger, Bergen, Oslo, boom. Ty pičo, ale... I'm sorry, ale vyletelo mi to zuby. Bodo. Co to kurva je? To je nejaké divné mesto. Ty pičo. Alfa. Ty kurva, teda... I'm sorry, motherfucker. To mi ušlo. Dobre, história sa trošku posrala. Počkej, 40, obsadili hento, a to mi je jedno. Paráda, Brusel, hlavné mesto, na to som obsadil. Ty kokos. Skoro som sa dosral. Bum, ty pič, pardon, sorač, to mi ušlo. Dobre, sreme na to tu na akože kapitulovalo Veľká Británia, ty čupka. Teda chcel som povedať Francúzsko. Dobre, berieme si zbytok Európy. Že Európy, ty čupka, čo som zajebal? Ja som nechcel tú botnku, kurva. Sarajevo. Mesto, kde sa začala prvá svetová vojna. To mi je jedno. Dobre, Bitola. To je jedno. Prečo som to zajebal? Černý kokot. I'm sorry, dneska mi to jak si moc uchádza, tie slovička, a to som akurát len To si děláš pič, ne? Kámo, on so mňa robí prdel, ne? Počkajte, menšie kamerové problémy sú tu. To si děláš prdel, že on tu není, ne, ty vole? Kámo, nein, to si robíš prdel. Kámo, ja to hra nebudem do pinče. Kámo, on si robí prdel. Počkajte sekundičku, ruším hru. Lebo tento kokot, teda tento blbec so mňa robí prdel. Kámo, ja tú kokotinu hrať nebudem. Čo je jebnutý? Kámo, dávaj do prdele. 4 minúty pomaly jebem sa tu s videom do piče. To je iný kokot, teda blbec. Ježi, to je taký čurák. Vediem, tú hru sme hrali, ty kokot, teda Ježiš, to je iný kokot, proste. Ježiš, on hen tu kokot. 39? To je pes. Sorač, to mi ušlo jak si. Dobre, hráme túto hovadinu. Dobre, musel som odkryť kameru, lebo už mi to dobre liezlo na nervy. Ježiš, to mi akurát bude ešte dobre sekať, ty kokot. Ježiš, to je pes jebnutý, bledý, prijebaný. Dobre, hráme
za Nemecko. Zase za Nemecko. Dobre, dneska dáme 6-minútové video, aby sme neboli takí kokoti s prostým. Teda I'm sorry, to mi ušla, ty čupka. Dobre, ideme si vylepšovať Nemecko. To si, vieš čo, budem na to asi, počkaj, jaká to bola? To si děláš prdel. Počkaj, nein, to si děláš prdel, ne? To si... Kámo, nie, zase celé Nemecko vyfarbovali, akože nebudem na to snímať. Kámo, jaká to je farba, ty kokot. Dark? Jo, je to dark, dobre, je to dark. Dobre, dáme 6 minútové cca, aby sme to nepojbali. Dobre, takže... Eli teda... Kámo, samo, nazdar! Čupka, teda on je, sorať. Ty kokos, paráda. Počkaj, kokot viem z ruštiny, takže abych to nedojebal. Priviet, to bolo? Priviet, Prigatovica. Sorať, zajebal som čosi z polštiny. Prigatovica z ruštiny, z polštiny, to je jedno. Ináč samozrejme, dneska sa posral môj menší tón slušného jazyka. Lebo niekedy ma tieto hry tak pekelne pojebali. Chcel som povedať posrali úplne. V celom živote, ty kokos ma niekedy... To mi je jedno, kurva. Dobre, dali sme... Nemali sme mať inú históriu hry. Koľko? 6 minút. Ty kurva, teda one. Není to jedno? Kámo! Ups, 7 minút, ty kokot, no dneska, teda ne, sorať, dneska prekonávam svoj limit herný. Kde je ten skurvený kokot? Boj, teda one, to mi ušlo, sorať. Do piči, teda one, ma kokotiny otravujú, do piče. Nie, nebudem ty kokotiny z prostera do piče. Ježiš, táto hra je skurvená. Dobre, takže dneska to asi preventívne zapichneme. Alebo ešte dáme minútku cca, no tak 8 minút hore dole, bože no. Nekývaj hlavičku, chod do ryti. To mi vyšlo sorať, akože... Elite Dark? Kámo, ty fago, teda one. Seš taková píča debilní. Kámo, ja som taká hlavička, ja reálne do 8 minút mám už polku Európy dostane. Ty seš biedec, tej píčo. Kámo, ja reálne je rok 39 a to je len november, ty píčo. Koko, to je len november a ja už mám polku Európy, teda takmer polku Európy. Bum, začína 39 a ja vyhlasujem vojnu Francúzsku. Co to kurva je? Ty pičo, teda ne. Čupka vychcaná je 39 a ja som porazil Britániu. Dobre, bum, máme vojnu vyriešenú. Aha, kokot, ja som zadol na Jugošku. Ty si taká čupka. Bum, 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 bum. Dobre, 9 minút. Ty kokot, to je času. Dobre, 9 minút máme... Teda 9. 9 minút natáčame soráč. Dobre, natočil som Grécko. Ja som dobrý kokot. Dal som Grécko, dáme trošku aj Turecko, aby to nevypadalo tak jebnuto. Dobre. To si děláte prdel, jakože ty čupka. Hele, jakože ja idem na Stalingrad, rovno ty kokot. Počkaj, nebola tu na náhodu Moskva? Bola asi, kto mi je jedno, akože. Sámko 1, 2. Kámo! Nie, sorry, nebudem ti vyhlasovať vojnu sorač. To bol omyl. Dobre. Jak príde 10 minút, rovno to zapichneme, lebo táto hra sa mi neskutečne páči, ale musíme ísť samozrejme aj na Afriku.
Dobre, 10 minút je, dobre, dáme to takto, že som obsadil Líbiu. V ďalšom videjku si dáme, ako obsadím Cyprus, teda, no už sa stalo. Dobre, je 10 minútové video, ja už na to serem, pretože už, akože, ty seš kokot, teda on. Kámo, on si dal mongolskú ríšu, ty kokot. A to sme v druhej svetovej, ty čupka. Dobre, Surač, ja už prichádzam pomaly o nervy, lebo ja nechápem toto imbecila, teda toto kokota. Teda, sorry, toto imbecila. Dobre, čaute. A samozrejme nezabudnite mi dať like, koment a odber. Čaute.